Čaute všetci, za volantom Matthew da Kuchár a v dnešnom videu tu máme špeciál za špeciál, lebo ten špeciál mal mega hype, tak tu máte niečo na ten vzdelávací tip. Nebudem to obkecať a pome rovno na to. OK, na začiatku budeme potrebovať misku, do misky si dáme ovsené vločky, dajaké jednoduché, skôb jednoty kúpite, potom nejaký proteín alebo gainer, ja som tento napríklad vyhral na súťaži, takže tento použijem, ono je to úplne jedno. Všetko tam nasypete, pridáte vodu a začnete miešať. No. Takže vyzerá to tak, jak to vyzerá. Proste jedlo z troch vecí, rýchlo som to zachránil banánom a celkovo hodnotím to 6-10 a hej. Dobre, máme tu druhú alternatívu toho istého receptu, čo som pred chvíľou robil, ale namiesto vody použijeme mlieko, takže hej. Veľmi nečakane to bolo to isté, čo predošle, lenže to bolo sladšie a čo ja viem, mne sladké, až sladké mi to prišlo, takže vyskúšajte si to vy a napíšte dole do komentárov, čo si o to myslíte. Dobre, recept najlepšieho politika. Milí priatelia, piatok ráno a čo je národnejšie ako rožok s maslom? Prajem vám pekný deň. OK, na 1000% toto nie je recept, ale bol som hladný, nevedel som čo a som si povedal, že však natočím to, nie, prečo nie. A bol to rožok s maslom, takže čo viac očakávať, môžete dať na to šunku, syr, alebo ja neviem, čo vám ide, saláma. Je to na vás. A teraz ultimátny tutoriál pre tých, ktorí pokašľujú aj párky, takže otvoríme si ich na začiatok, pripravíme si vodu, až kým nebude vrieť. Medzi tým, ako správny Brit, si môžete pripraviť svoj čierny čajíček, aby sa z vás stal prvotriedny gentleman. Teď to všechno smícháme, ohnislavé Michej! Nebudu! Ja ho zabiju. Paráda, voda nám vrie, takže teraz stačí už len pomaly a opatrne tam vložiť párky. Párky varíme tiahnutím a počkáme 3 až 5 minút. Ako sa hovorí, hlad je najlepší kuchár a ako ja hovorím, telefón je najhorší. Človek kontroluje, ako vyzerá video a zrazu toto. Dobre, že také chyby sa dajú jednoducho schovať, takže nič sa nestalo. Teraz môžete pridať čo chcete, horčicu, kečup, poprípade cibuľu. Pre mňa za mňa dajte si aj uhorku, poprípade aj... A počkaj, dám si ešte vodu. Mňam, jaká šmakocinka. Dobre, môžete dať rožok chleba, to je jedno a... Užívajte. OK, dúfam, že sa vám toto začiatočnícke variace video páčilo. Neváhajte dať like, koment, odber. Napíšte do komentárov, čo treba zmeniť, čo treba nechať, čo sa vám páčilo, nepáčilo. A keď tu bude veľa lajkov a ja neviem, bude to video úspešné, čo ja viem, pôjdem variť do lesa. A idem spať. Jak říká čínské přísloví, dětskou práci využij, sám si svůj život užij, já relaxuju. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.